Toto je Rick. Dnes som ho poslal na mesiac. Bez pomoci z obežnej dráhy a bez možností vrátiť sa skôr ako o 3 hodiny, keď po neho priletíme. Má ľahký skafander bez dostatku tepla a energie. V batohu má kyslíkovú fľašu, jednoduchý solárny panel, univerzálny nástroj, náhradný CO2 filter a vodný kondenzátor. Zbiera vlhkosť výdychu. Nemá hermetický úkryt ani ochranu proti prachu. Povrch mesiaca je suchý, agresívny a dokonale tichý. Nie je tu vzduch ani pohyb. Slnko visí na oblohe v jednom bode, lebo deň na mesiaci trvá takmer mesiac a tieň nemení polohu celé hodiny. Je ľahké tu zošalieť z ticha a príliš rovnomerného svetla. Po 20 minútach sa skafander prehreje, vonku je horúčavá, vnútri vlhkosť. V príľbe sa hromadí vlhkosť, podsteká pod oblečenie a tam sa zhromažďuje, lebo sa nemá kam odpariť. Puls stúpa, no chladiaci systém pracuje zle. Batéria dodáva príliš málo energie. Rick sa otočí chrbtom k svetlu, aby znížil prehriatie, ale vlhkosť stúpa a dýchanie je prerušované. Tlak v príľbe je stabilný, no Rickovi už nie je príjemne. Cíti, ako sa mu pod oblekom pokožka stáva lepkavou. Rick zapína kondenzátor. Po niekoľkých minútach sa v nádrži nazbiera pár kvapiek. Pije ich cez trubicu, ani neprehlta, len ich drží v ústach. Chuť je kyslá a plastová. Chladenie sa vypína, chýba energia. Rick sa snaží nehýbať. Každý pohyb je teplo, dýchanie, plytvanie zdrojmi. Po 40 minútach vstúpi do tieňa krátera. Chladenie zlyháva, tak sa rozhodne využiť tieň. Teplota klesá takmer okamžite. Skafander začína vrzgať od stlačenia. Rick urobí krok, no cíti, ako spomaľuje a stráca kontrolu nad pohybom. Mesačný prach sa lepí na nohy. Prichytáva sa ako múka vo vákuu, je nemožné ho striasť. Teraz sa treba zohriať. Na mesiaci to však vzduchom nejde, vzduch tam nie je. Všetko teplo uniká do vesmíru sálaním. Ak sa teplo nevytvára umelo, telo rýchlo vychladne. Rick si sadá na kameň. Ruky si tiskne k hrudi, aby udržal teplo. Príľba hučí. Ventilačný systém pracuje na maximum. Dýchanie je ťažké. Rick cíti kovovú pachuť v ústach. Je to z nadbytku oxidu uhličitého. Sníma kryt filtra. Vkladá náhradný. Ruky sa mu trasú. Prsty sa hýbu ťažko. Rick sa snaží odstrániť vlhkosť kondenzátorom. Piesok v spojoch však bráni pripojeniam. Aby si udržal teplo a úplne nezamrzol, rozhodne sa pohybovať. Opatrne ide k solárnemu panelu. Skontroluje nabitie a zmení uhol. Na takom teréne sa však ľahko stratí. Stopy v prachu sa opakujú. Kompasy nefungujú, mesiac nemá vlastné magnetické pole. Slnko sa nehýbe. Gravitácia je 6-krát slabšia ako na Zemi. Rick necíti svoju váhu. Každý pohyb je však ťažký pre neohrabaný skafander. Rick si sadá do prachu. Ten sa mu zažiera do záhybov skafandra a upcháva každú štrbinu. Rick zapol spojenie. Z tlačidla znel len jeho dých, žiadne rušenie. Povedal meno, žiadal evakuáciu, opakoval súradnice, bez odozvy. V príľbe bolo dusno, ako v saune, tlak stabilný. Rick si utrel priezor ramenom, hneď sa znova zahmlil. Začala ho bolieť hlava, nie ostro, skôr ako pevná páska zvierajúca lebku. Zostávalo niečo vyše hodiny. Rick pozrel na nebo, zem už nevidel. Vyjde z tieňa a vráti sa k solárnemu panelu. Ten je stále na svetle, na okraji krátera. Výkon mierne stúpne. Rick zapne chladenie a hneď mu začne byť zima. Vnútri skafandra je pod 15 stupňov. Hýbe nohami, aby si rozprúdil krv. Jemná triažka prejde celým telom. Chodidlá mu strpli. Rukavice sú zvnútra vlhké. Už sa nedajú ohýbať. Rick sa pokúša ohnúť prsty. Cíti krč v ruke. Sadne si a drží si ruku na hrudi. Ako by mu tak bolo teplejšie. Sedí bez pohnutia, len hľadí na prach. Na perách má sucho a praskliny. Zostáva asi 40 minút. Rick vstáva, urobí krok a padá. Pomaly, akoby vo vode. Gravitácia zmierňuje pád, ale nedáva silu vstať. Leží zohnutý. Pod chrbtom cíti teplo. V prstoch chlad. Snaží sa otočiť, no skafander mu prekáža. Na oblohe sú hviezdy, v pozadí čierna zem. Zdá sa, že sa hýbe. Je to ilúzia. Rick cíti slabosť, akoby po chorobe. Myšlienky strácajú jasnosť. Spomína si, prečo je tu, a hneď zabúda. Vzduch vo vnútri je už lepkavý a Rick zapína núdzovú ventiláciu. Systém vydá krátky impuls, no ventil sa zasekne. Skúša pripojiť panel priamo, no ruka sa zošmykne a rukavica roztrhne vnútorný šev. Do trhliny sa dostane prach.
Zakrýva si to druhou rukou, no kyslík už uniká rýchlejšie. V pľúcach cíti pálenie a Rick začína kašľať. Každý výdych je s námahou. Nevie, koľko času mu zostáva. Obrazovka bliká a zamrza. Rick len dýcha, krátko a často. Takto vydrží maximálne pár minút. Rick už myslí na smrť. No nad horizontom sa objavuje čierna bodka. Je to záchranná loď. Pomaly sa približuje a otvára poklop. Rick sa nehýbe, no žije. Kyslík je takmer na nule. Ruky nereagujú. Experiment skončil. No Rick už nepočuje. Podpor ho. Prihlás sa na odber.